Slniečko už vstáva, dobré ráno dáva. Poďte deti do školičky, takto vás voláva. Do školy ideme, dobre tam budeme, ockovi a mamke radosť urobíme. Alebo máš plné ruky potom. Páči sa, postať sa. Dneska si ho určite vezmete domov a zajtra prídete do školy aj s tabletom. To hoci kto nemá. Nech sa páči. Nech sa páči. Ríško, a ty si tak vzadu. Poď, nech sa páči. Poď, Ríško, páči sa. Dobre, ja to...